Pújteť do osobného vlaku, smer Šurany, Úhrany nad Vítavou, Levice, Kozárovce a zvolen osobná stanica. Na letopiště 3, kolej 6, osobný vlak, smer Bánou, Šurany, Šurany zastávka, Úhrany nad Vítavou, Hůl, Radava, Podhájska, Pozba, Beša, Jesenské údolie, Horní Pial, Lok, Kálna nad Hronom, Levice, Kozárovce, Nová Baňa, Žárnovica, Hliník nad Hronom, Žiar nad Hronom, Hronská Dúbrava a zvolen osobná stanica. Pravidelný odchod 15 hodín 40 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 6.